Vážení občania, z technických príčin si dovolím informovať, že oddelenie výstavby investícií a životného prostredia Mestského úradu Žartovice bolo teda z technických príčin dočasne presťahované do iných priestorov Mestského úradu. A naše oddelenie sa nachádza v tej istej budove, ale vo vedľajšom vchode, teda v hlavnom vchode na prízemí číslo dverí 15. Spoločný stavebný úrad a aj oddelenie výstavby investície životného prostredia bude zhruba 2 týždne fungovať v týchto priestoroch a vlastne po 2-3 týždňoch by sa malo vlastne opäť vrátiť do pôvodných kancelárií. Takže prosíme, ale teda aj žiadame občanov o trošku trpezlivosti, ale zamestnanci tohto oddelenia vám budú plne k dispozícii. V mesiaci október, okrem pravidelnej zaujímavej činnosti, ktorá prebieha v zaujímavých útvaroch, ktoré ste si mohli pozrieť alebo môžete pozrieť na stránke mesta a do ktorej sa môžete počas celého školského roka ešte zapojiť. Okrem toho organizujeme aj dve okresné súťaže. Hneď v utorok 7. novembra organizujeme na strednej odbornej škole v Žarnovici okresné kolo v badmintone chlapcov a dievčat z celého okresu Žarnovica. A následne vo štvrtok organizujeme okresné kolo vo vybijanej najmenších žiakov, čiže žiakov prvého stupňa. Tým sa rozumie žiaci 3. a 4. ročníka základných škôl. V okrese sú to zmiešané družstva, takže takisto to bude súťaž pre všetky základné školy v našom okrese. Táto súťaž sa uskutoční v základnej škole v Žarnovici. O ostatných súťažiach vás budeme informovať neskôr. Ďakujem. A my ešte oznamujeme, že v mesiaci november prebehne zber triedeného odpadu, konkrétne 8. a 9. novembra. 8. novembra to bude vo veľkej časti a 9. v malej časti Žarnovice. Zber triedeného odpadu v sídliskovej časti a na verejných priestranstvách prebieha dvakrát mesačne podľa potreby.